Toto čo je za počasie? Toto je december, áno? No ani mi nehovor. Keď som bola ja v tvojom veku, tak bolo celý december 2 metre snehu. Ale ty máš 50 rokov. Sprosta fakt. Veď toľko nemá ani naša mama. Veď mama, to si mám akože takto užívať december? V tomto teple? Ty daj si to okamžite naspäť. Chceš nachladnúť? Z takéhoto počasia? A nachladnúť? Veď ešte aj slniečko občas zasvieti. Nebudem to opakovať a obleč sa. To už cestu domov nevydržíš v bunde? Veď už sme skoro doma. Ale ja chcem ešte zostať vonku. S tvojimi známkami? Som ti vravela, že ak z tej matematiky dostaneš 5, tak... Prosím. No dobré, ale ako sa zotmie, budeš okamžite doma. Rozumieš? Áno. Mama čaká, idem s tebou domov. Ja chcem čaj a deku. Dobre, už odišli. No, ja v takomto počasí v bunde nebudem isto. No čau, no konečne. Už ťa tu čakám 20 minút. Inak a Luciu si cestou nevidela? Nie, veď písala, že bude meškať. Ty a to ti není zima? Zima? Veď je teplo. Až také teplo nie je. Ja som si pôvodne chcela dať aj čiapku a rukavice. Ale joj, sa nepo toto. Inak, a ty už máš nakúpené darčeky? Veď je len začiatok decembra. Pôjdem tak o týždeň alebo kedy. Dosť na tom ešte dobre. Ja ako sa poznám, tak pôjdem isto 23.12. alebo 24. niekde na pumpe, čo si zhrabnem. To ešte aj niečo kúpiš? Vždy na poslednú chvíľu niečo kúpim. Len jediný problém je, že je plné mesto stresujúcich ľudí, no. Ja? Tak to pohodička úplne. Tak pôjdem s tebou vtedy, no čo? Čaute! O čo som prišla? Hurá! Tebe to musí väčšine tak trvať. Tak keby sme sa nestretávali pred vašim panelákom, ale na mojom sídlisku, tak by som chodila o mnoho skôr. No jasné, my sme dve a ty sama. No a mimochodom, bavili sme sa o vianočných darčekoch. Ty už máš nakúpené? To čo je za otázka? Veď je december. Už v polke októbra som mala všetko nakúpené, zabalené, nachystané. Som doma. No však, máš šťastie. Stihla som to presne na sekundu, aj so svetlom. No čo som ti vravela? Veď to nič nie je. Dám si trošku čajku a už nebudem kašľať. Neboj sa ty nič. No, to som zvedavá. Pri najhoršom zostanem doma, veď čo? No nezostaneš. Do Vianoc si musíš opraviť všetky zlé známky, čo ti vychádzajú. Veď ti tam vychádzajú samé 3. Jasné, neboj sa. Krásne. Idem si aj spraviť ten čaj. Ale mikinu ti netreba však? Prosím ťa, to isto nie je z toho. Babi. Poďme dneska nakupovať darčeky. Teraz? Si normálna? Máš na to ešte 3 týždne. Veď poďte. Nenávidím nakupovanie. A tak poďme, aspoň sa najeme v meste. Ďalšie peniaze mínus. Paráda. Ak so mnou pôjdete, pozývam na jedlo. V tom prípade není o čom. OK, pôjdem. Pst. Učila si sa na to písomku? Prosím, na čo? Žiaci, usaďte sa, vyberte si papiere, a však už to ďalej poznáte. Od okna A, B, A, B. Ale pani učiteľka, nepoznáte, ako sa to hovorí? Veď predsa na svätého Mikuláša neučí sa, neskúša sa. Veronika, a podľa teba je aký dátum? Ja som tak tajne dúfala, že to platí pre celý mesiac. Nič, za pokus to stalo. Tak Ninka, pozbieraj ešte zvyšné písomky. Vidím, že ešte napríklad 5 neodovzdal. Tam Veronika, no uvidíme, čo to bude. A vy ostatní, čo už ste dopísali, si otvorite zošity a napíšte si nápis. Pani učiteľka, ale ešte sme nedoriešili vianočný výlet. Ešte, že si spomenula, máš veru pravdu. No tak teda, kam tento rok pôjdeme? New York. Peťko, nehnevaj sa, ale neverím, že ti rodičia dajú toľko koruniek. Nejaký realistickejší nápad? Poďme do Prahy. Áno, Praha. Jasné, Praha je úplne super nápad. Aspoň si nakúpim konečne nové oblečenie. No výborne. Všetci súhlasíte s Prahou? No dobre, ešte sa dohodneme na datume a ja to potom s pani riaditeľkou vybavím. Hádam nám to nejako porieši lacnejšie. Dúfam, že z tej Prahy aj niečo budeme mať. Nie, že budeme zase behať iba po nákupných centrách, ako minulý rok vo Viedni. No dobre,
10 si zbalila? Samozrejme. Hej? A prečo je tá žemla so šunkou v chladničke? Zas tak veľa jedla si hádam nebudem brať. Ja som ti ale povedala, že si môžeš do školy zobrať jednu, maximálne 2 sladkosti. A nie celé vrece. Dobré ránko, deťurence. Nikolka, nespí, stávame. Dúfam, že ste nezabudli na dnešnú písomku. Písomku? To dúfam srandujete. Ale pani učiteľka, vedie Mikuláš. Ale uvedomujete si, že ak nám tú písomku dáte, tak budete ako jediná z celého učiteľského zboru? No, a to v skratke znamená, že prídete o titul našej obľúbenej pani učiteľky. Myslíte na to? Pravda. Tak to teda presuňme na budúce, no. Čo už s vami? No, rovno vyťahujte papiere. Pani učiteľka, ale to nám nemôžete spraviť, vedie. No veď ja viem, aký deň je. Ale keďže viem tiež, že zvyšní učitelia vám dajú pokoj, tak nevidím dôvod, prečo ste sa na moju hodinu nemohli učiť. Nesrandujte. No nesrandujem, píšte si. Prvá otázka. Ty škoda, že Miška nechcela ísť. Tak ale tiež dala výhovorku ako naozaj. Pôjde na vianočné trhy do Prahy s rodinou. No a? Tu nemohla ísť aj s nami? Ahojte kočky, iba si vás rátam. Dobre, vy ste všetky? Ako dlho nám bude trvať cesta? Veď už v škole som vám to hovorila. Niečo cez 5 hodín. A vy nás budete chodiť kontrolovať? Čo je toto za otázku? Ale, iba tak. Tak o hodinku 2 si prejdem všetky kúpečka. A potom zasa tak o hodinku 2. To na čo si sa pýtala? V tomto vlaku predávajú jedlo. A aj alkohol. Opijeme sa na ceste do Prahy. Prídem, slečný, no. Čo vám donesiem? No. 2 pivka vás poprosím, hej? No, slečna, a vy máte koľko rokov? No ve 21. Čo, nevidíte tie naličené pery? No, to je pekné, ale ja teda potrebujem vidieť váš občiansky preukaz. Fú, ten som si z hodou náhod zabudla. Tak takto alkohol jednoznačne nebude a predpokladám, že tá pani, čo sedí o 3 kúpečka dozadu, to bude asi vaša triedna však? Samozrejme, že nie. No takže ešte raz, čo si dáte? Nič, ďakujeme. Skoro. Ale videla som na nej, že sme ju skoro ukecali. Babi, poďte sa pozrieť. Chalani sa zase ožrali. Ale teraz, že pod obraz. Čo? Veď nám nechceli predať. Veď nepredávajú. Oni z domu zo skrine okradli. Poďte rýchlo. No pozri na ňo. Toto bude najlepšia storka na mojom príbehu z celého výletu. To čo ste tu všetci? Nemáte svoje vlastné miesta? No tak z toho to bude problém. Pozor! Pozor! No tak toto nemyslíte vážne. No čo s nimi budete robiť? Okamžite choďte všetci ostatní na svoje miesta. Veď ale, nepotrebujete s nimi pomôcť? Nie, nepotrebujem. Chlapci jediné, čo teraz potrebujú, je vypiť veľa vody, zvyšok cesty na nádraží sa vyspia a potom v Prahe na hoteli sa s nimi porozprávam o treste. Šup, odchod. No tak z toho bude pekný prúser. 2 zo správania istá. Čo, 2 zo správania? Isto sa bude volať aj rodičom. Nechcela by som.